Ahojte, dobreho zdravíčka vám všetkým prajem, volám sa Jan Hubinsky, opäť vás vítam vo svojej minútke zdravia, tak ako vždy aj dnes, duškom čerstvej vody pripijam na zdravíčko nás všetkých a predovšetkým na novú sezónu v údoli bosnianských pyramíd, pretože po minuloročnom úsmešnom projekte, kde mnohí z vás s nami boli, tak aj tento rok sme pripravili dokonca 4 takéto pobyty v týchto nádherných liečivých podzemných chodbách pod najväčšou a najstaršou pyramidou na svete. Takže tento rok to bude maj, jún, júl a august. No a od dnešného dňa o mesiac práve začína náš prvý pobyt, ktorý sme samozrejme vylepšili o všetko, o čo sa taký pobyt vylepšiť dá, pretože naozaj nie je jedno, či vojdete dovnútra do tých liečivých tunelov s kvalitným pitným režimom, či máte kvalitne nastavenú krv, či máte čistú stravu, pretože toto všetko súvisí s tým, ako bude vaše telo interagovať s tou liečivou energiou, pretože pokiaľ tam vstúpite plný nikotínu, nebodaj v krvi s alkoholom, alebo s preťaženým žalúdkom, alebo keď bude vo vašich žilách kolovať množstvo cukru alebo tukov alebo cholesterolu a podobne, tak samozrejme aj všetky procesy, ktoré sa zúčastňujú na samoliečení, budú spomalené alebo môžu byť len veľmi málo funkčné a použiteľné. Takže čistá strava kvalitný a pravidelný pitný režim, veľmi veľa oddychu v týchto liečivých tuneloch. Samozrejme aj nejaký ten program, ktorý je takmer komplet prepojený s krásnou, nádhernou prírodou a práve v tých liečivých tuneloch, kde sa môžete stretnúť veľmi výnimočne s 0% škodlivej radiácie, signálov a všetkého to, čo nás obklopuje každý jeden deň, tak to je práve to, čo je na tom uh, pobyte vzácne. No a v takomto nastavení sa s telom často dejú priam zázraky. Mnohí si to tam zažili sami na sebe, mnohí o tom uh, počuli, ale tým, že sme sa tam zúčastňovali aj my minulý rok, tak sme videli naozaj, aj sme stretli kopec ľudí a aj mnohí z vás pocitili, že je to úplne niečo iné pokiaľ uh, si dokážete nastaviť ten, uh, ten smer tej životosprávy. Samozrejme, vrátanie spánku, vrátanie uh, miernejšieho preťaženia nervovej, nervovej sústavy a podobne. Zvlášť preto, lebo zažívame dobu, kedy naozaj odhnívajú tie škodlivé programy zhonu, matérie, individualizmu, predháňania sa to čo sme tu zažívali posledné dekády a niektorí sa toto musia naučiť žiť, pretože sa narodili do inej doby ako tí, ktorí sme trošku starší ročníky a možno ešte ktorí sú starší ročníky ako som aj ja. No a teda niektorí sa len vrátia tam, kde boli, keď boli možno deti alebo keď boli tinejžeri. No a tí, ktorí ešte Stále nedozreli a ešte stále si lámu svoje nohy kvôli peniazom, kvôli uznaniu, kvôli titulom, kvôli úspechu a mnohokrát bohužiaľ aj kvôli chamtivosti, tak tí ešte budú potrebovať dozrieť na to, aby si tú svoju cestu našli sami. No a tí, ktorí nezačnú znovu myslieť srdcom a konať s čistým úmyslom, budú samozrejme ďalej upadať, až kým nedosiahnu to dno, od ktorého sa budú musieť odraziť. Čím hlbší samozrejme úpadok je, tak samozrejme tým náročnejšia cesta bude hore. A presne o tom sú aj naše pobyty zdravia, kde toto všetko sa zvedomí, pretože len keď sa niečo zvedomí, človek začne byť vedomý a potom môže nielen vedome myslieť, ale začína aj vedomejšie konať. Aj po návrate domov vlastne premýšľa nad tým, prečo ten rozdiel v živote tam a tu doma je taký veľký. Takže toto všetko, čo sa týka našich pobytov, je práve o jednoduchosti, o uvážení si podstaty a skutočných hodnôt, pre ktoré sme sem prišli. A toto všetko s nami dozrieva práve tým vekom, ktorý tu prežívame a samozrejme aj je to pekne prepojené s tou životosprávou, pretože už samotné slovné spojenie životospráva nám hovorí o dvoch slovách. Spravovať svoj vlastný život. A je to najdôležitejšia úloha v našom živote, ale častokrát je najnáročnejšou výzvou v našom živote, na tej našej životnej ceste. A mnohí sa práve kvôli nezvládnutiu tejto dôležitej úlohy nevedia dostať ďalej. Takže my sa každopádne na vás tešíme a samozrejme, ak bude potrebné, aj dovtedy sme tu pre vás, ak čokoľvek potrebujete v rámci pomoci, čo sa týka vášho zdravia, čo sa týka vašej výživy, čo sa týka tej životosprávy, čo sa týka psychosomatiky, ak sa pasujete s nejakou traumou, s nejakým dlhoročným problémom, s nejakou ťažkosťou, otvorte to, dajte to von, pustite sa do hľadania, nečakajte, kým vás to pritlačí k múru, pretože tie diagnozy sú naozaj nepríjemné, psychicky nedajú potom človeku spať, ako náhle prestanete dobre spať, veľmi ťažko sa môžete dostať do stavu, kedy sa budete vedieť, začať uzdravovať. No a preto si z času na čas zvedomte, s čím v živote nie ste spokojní, s čím nie ste vysporiadaní. No a tento dnešný príspevok ukončím teda heslom, že menej veľmi často v živote môže znamenať viac a túto hranicu sa potrebujeme naučiť rozoznávať, že kedy to vlastne platí lebo samozrejme nie vždy je to platné, ale vtedy, keď je to platné, tak je toto najpodstatnejšie na danom momente, že keď sa nedokážeme zastaviť, pretože, ak sa hovorí, s jedlom, jedlom rastie chuť, ale vieme, ako to dopadne, keď nevieme prestať jesť, tak sa prejedáme, potom, aký to má dopad vlastne nielen na našu telesnú váhu, ale aj na naše zdravie ako také. Takže toto všetko je veľmi dôležité, aby sme si uvedomovali, pretože pokiaľ nás životná situácia, nebodaj zdravotný stav pritlačia k nejakému lôžku, k nejakému prístroju, k nejakému operačnému zákroku a tak ďalej. Sú to už veci, z ktorých neexistuje cesta späť a tieto častokrát hlboké jazvy zostávajú veľmi, veľmi dlho. Nie len na tele, ale aj na duši. Takže ja vám týmto ďakujem za vašu pozornosť a želám vám veľmi veľa toho zdravička ale samozrejme z toho želania vy sa nenajete a pokiaľ zdraví chcete byť, tak je potrebné sa o to pričiniť. No a ak by ste chceli vedieť viac o týchto pobytoch, ak ste o nich ešte nepočuli, myslím, že momentálne je voľný, voľné sú miesta ešte v jednom z nich, ale pod týmto videom si nájdete link, kde si môžete prečítať trošku viacej. No a takisto budem s vami sdielať link, kde si nájdete uh, by som povedal, že také potrebné kontakty, často sa na ne pýtate, keď je niekde nejaký dobrý kontakt, keď na Slovensku Slováci niečo pekné robia, vyrábajú, keď sa o to delia, tak budem zhromažďovať tieto kontakty, dávať ich pod jeden link, aby ste si ich tam vedeli nájsť. A takisto tam dám také najaktuálnejšie linky, A či už sú to premostenia k aktuálnym voľbám prezidentským, alebo keď niečo uznám za vhodné, že je to podstatné a nebudem to vedieť zdieľať na sociálnych sieťach kvôli tomu, že by to okamžite mazali, tak vám to budem dávať práve týmto spôsobom. Takže všetko dobre prajem a dúfam, že čím ďalej tým viac vedomejších ľudí bude medzi nami pribúdať, pretože to je práve cesta z tohto konzumného sveta do sveta tvorivého, do sveta priateľskejšieho do sveta mierovejšieho. Takže skúška správnosti bude tá, že čo dnes urobím, zajtra v živote to pocitím. A na to všetko potrebujeme naozaj pevné zdravičko, aby sme tu mohli zotrvať čo najdlhšie v čo najlepšom stave.